pred kamerou máme Helenku. Áno, ahoj. Ako sa ti páči dnes na súťaž? Tak je to moja taká prvá väčšia, takže sa veľmi teším, trošku nervozita, ale myslím, že to bude v pohode. Prvá väčšia, ktoré boli predtým a menšie? No, bol taký ten Trenčín festival, to bola jedna kategória, vlastne Open, to bola taká tá moja kondičná a ešte jedna v Rakúsku bola tiež taká kondičná. Takže v podstate je to už niekoľkomesačný rozdiel od tej prvej súťaže. Povedz nám, ako si sa udržiavala počas tohto času, lebo v podstate to je častokrát ten problém, ktorý riešia dievčatá, že nevedia, ako preklenúť tie sezóny a priberajú a potom sa zachudnú. Ako si sa vysporiadavala ty s touto situáciou? Ako tak ja mám tú výhodu, že manžel je aj tréner a vlastne ja mám skôr ten problém, že ja ťažšie priberám. Takže ja keď prestanem cvičiť a tak poriadne jesť, tak mi tá váha ide dolu. Takže ja mám opačný problém. Takže ako to robíš po súťaži? V podstate dosúťažíš, naješ sa určite, oddychneš si a ideš znova na to? Hej, tak viac menej, hej, tak napapám sa ako všetci, ale vlastne udržiavam stále ten jeden režim, že 6 dní papám pekne, veľa mäska hlavne, no a ten jeden deň je taký ten cheat day, vlastne takto pomimo. Prezrad nám, aký máš tréningový split v objemovej alebo v príprave na sezónu. Vieš čo, ja to viac menej ani tak nevnímam, to všetko radí manžel, ale určite ťažké váhy. Ja málo kardia, ja kardio vôbec skoro nerobím, takže... Šťastný to človek. Hej, no, chvála Bohu. V podstate dnes nastúpiš do najvyššej kategórii bikini fitness, tak? Áno, áno, a nebudeš tam ty, žiaľ Bohu, dúfam, že sa stretneme. Pevne verím, že áno, lebo viem, že vyzeráš vynikajúco. Ešte mi povedz, koľko máš superiek, vieš? Myslím, že nás bude 16 dohromady. Aký máš z toho pocit? Neviem, zatiaľ žiadny, uvidím pred pódium. Ja som ťa v podstate videla, lebo si bola u mňa v podstate na posingovej lekcii, vyzerala si vynikajúco. Čo by si ešte chcela zlepšiť do budúcej sezóny alebo ďalšie roky? Tak určite ten zadok. Zadok, pretože ja ho mám z tých takých pomenších, aj za to, že som vysoká. Tak určite zadok, plecia, rozšíriť chrbát. Tak nejak. Ja vždy vravím, že pokiaľ sa bavíme o bikinárkach, tak zadku nie je nikdy dosť. Čo si o tom myslíš? Veru tak. Ja ho mám takže málo, takže aspoň zhruba ako ty. Je to ale taká ironia, že človek vyslovene, keď má troška viac tej svalovej hmoty, tak potom zasa ju nechce a človek, keď je skorej taký ten štihlejší typ, tak potom zasa by strašne chcel. Takže je to tvoj cieľ. Áno, určite. Zadok treba veľký. Tak ja ti držím palce. Teším sa na teba, že ťa uvidím. Dúfam, že odpozuješ dobre. A najed sa po súťaži. Dobrú chuť. Ďakujem pekne. Odpozujem, ako si ma naučila. Ďakujeme.